Marketingová 5-minútovka. Jediná 5-minútovka, v ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú. Vítajte pri ďalšej marketingovej 5-minútovke, ktorá vzniká v spolupráci s portálom skpodcasty.sk. Dnes sa ponoríme do sveta veľkonočného marketingu a pozrieme sa na to, ako značky využívajú tento sviatok na posilnenie svojho imidžu, zvýšenie angažovanosti a predaja. Pripravte sa na príbehy o čokoládových zajacoch, kreatívnych kampaniach a stratégiách, ktoré zmenili hru. Cadbury a ikonické veľkonočné vajíčka. Začneme príbehom o Cadbury, jednej z najstarších a najobľúbenejších čokoládových značiek, ktorá Veľkú noc transformovala na lov za čokoládovými vajíčkami. Ich každoročná Cream Egg Hunt je nielen marketingovou genialitou, ale aj tradíciou, ktorá zákazníkov vráti do detstva. Cadbury dokázalo, že aj stará tradícia, ako je darovanie čokolády počas Veľkej noci, môže byť znovu objavená a premenená na zdroj obrovského zisku. Kľúčom k úspechu bolo kombinovať inovatívne stratégie s hlbokým porozumením spotrebiteľských túžieb a emocionálnych pút. Týmto spôsobom Cadbury udržuje svoje veľkonočné vajíčka relevantné, žiadané a ziskové rok čo rok. A vedeli ste, že Cadbury predá za rok viac ako 500 miliónov Cream Eggs? To je dosť čokoládových vajíčok na to, aby sa vytvorila cesta z Londýna do Ženevy a späť. Teraz prejdeme k značke Peeps, značke, ktorá sa stala synonymom pre Veľkú noc v USA. Každoročná inovácia v tvare, farbe a chuti udržiava značku v popredí trhu s veľkonočnými sladkosťami. Peeps sú pre mnohých symbolom detstva a veľkonočných oslav. Táto emocionálna pripútanosť, posilnená rodinnými tradíciami, pomohla značke udržať si relevantnosť. Spotrebitelia ich kupujú nielen kvôli chuti, ale aj kvôli spomienkam a pocitom, ktoré cukrovinky vyvolávajú. Zároveň Peeps neustále inovujú svoje produkty, pridávajú nové farby, príchute a tematické tvary, čím udržujú záujem spotrebiteľov a vytvárajú vzrušenie okolo každej veľkonočnej sezóny. Táto stratégia udržiavania produktu sviežim a zaujímavým je kľúčová pre jeho dlhodobý úspech. Peeps vynikajú využívaním sezónneho marketingu, keďže sú k dispozícii predovšetkým počas veľkonočnej sezóny. Toto obmedzenie dostupnosti vytvára pocit naliehavosti a tradície nákupu Peeps cukrovín každú Veľkú noc. Sezónnosť produktu pomáha udržiavať značku v mysliach spotrebiteľov ako súčasť veľkonočných dní. A do tretice, Lind a príbeh zlatého zajačika. Lind zlatý zajačik je príkladom perfektnej veľkonočnej elegancie. Zlatá fólia a červená stužka na zlatom zajačikovi sú nielen okulahodiacimi, ale majú aj silný emocionálny apel. Zlato symbolizuje luxus a kvalitu, zatiaľ čo červená stužka s rolničkou pridáva osobný dotyk a evokuje spomienky na veľkonočné oslavy. Tento dizajn evokuje pocit nostalgie a tradície, čím vytvára silnú emocionálnu väzbu medzi produktom a spotrebiteľom. Jednoduchosť dizajnu zlatého zajačika je v kontraste s často graficky preplnenými baleniami iných veľkonočných produktov. Tento minimalistický prístup zabezpečuje, že zlatý zajačik Lind vyniká na policiach obchodov a je okamžite rozpoznateľný pre spotrebiteľov po celom svete. Lind úspešne spojil tradičné veľkonočné symboly so súčasným dôrazom na kvalitu a luxus. Využitím tradičných symbolov vo veľmi modernom a kvalitnom prevedení Lind oslovuje širokú paletu spotrebiteľov od milovníkov tradície po tých, ktorí hľadajú prémiové produkty. Tento zlatý zajačik nie je len vizuálne príťažlivý, ale je tiež zárukou kvality. Spotrebitelia, ktorí si kúpia zlatého zajačika, vedia, že nie len dostávajú esteticky príťažlivý produkt, ale aj čokoládu vysokej kvality, čo ďalej posilňuje dôveru v značku. Dnešné príbehy o Veľkej noci a marketingu ukazujú, že kreativita a inovácia môžu oživiť akúkoľvek tradíciu a zmeniť ju na výnimočnú príležitosť pre značky. Ďakujem, že ste si našli čas na počúvanie tejto epizódy a majte na mysli, že kreatívne myšlienky a inovatívne stratégie sú vždy len na dosah ruky. Moje meno je Andrea Liskay a ja sa už teraz teším na ďalšiu marketingovú 5-minútovku.
Marketingová 5-minútovka. Jediná 5-minútovka, ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú. Lenka je psychologička, párová terapeutka a dostáva každodenne veľa otázok. Prečo sa všetky moje vzťahy rozpadajú? Je to normálne, že moja partnerka už nepriťahuje po zo pár rokov vzťahu? Ako viem zabrániť tomu, aby som pri výchove môjho dieťaťa kopírovala vlastne správanie mojich vlastných rodičov? Zuzka je zase novinárka, podcasterka a veľa otázok kladie. Spolu sme zistili, že dvojsmerná komunikácia nám už nestačí a že chceme využiť kolektívnu múdrosť a silu komunity. A tak vzniklo Prítomie, bezpečný priestor pre zdieľanie a podporu vo vlastnom prežívaní. Každú stredu sa môžete tešiť na nový príbeh, otázky alebo zdanlivo neriešiteľné dilemy. Všimol som si na sebe za posledné obdobie, možno že aj celý život v podstate, že sa mi akoby stredajú také lepšie a horšie obdobia v mojom živote. Takže moja otázka je, ako to celé vydržať aj s deťmi a manželom a nezblázniť sa. Reálni ľudia nám ponúkli svoj hlas a kúsok svojho životného príbehu. To od do, čo a kedy sa bude v priebehu dňa diať, sa spotrebujem dosť ja, pretože inak mám taký pocit nepokoja a som taká ako keby úzkostná. Vďaka tým, ktorí nás pustia do svojho prítomia, sa môžeme posúvať aj my ostatní. Myslíte, že máme ešte šancu? Máme šancu to ešte zachrániť? A popri tom všetkom vám ukážeme zákulisie našej práce. Akými smermi Zuzka premýšľa, keď tvorí otázkový scenár? Čo všetko Lenka zvažuje, keď sa na ňu niekto obráti s problémom? V Prítomí nenájdete instantné rady, mudrovanie ani teóriu v odrážkach. No nájdete tu pochopenie, nasmerovanie alebo obyčajné stíšenie, podľa toho, čo si vypýtate. Sme Zuzka a Lenka a veríme, že tu môžeme byť pre seba navzájom. A že niekedy stačí len kúsok podpory či poštuchnutia od iných a zmena je možná. Hoďte nám odber v aplikácii, kde nás počúvate a buďte pritom spolu s nami. Každú stredu v podcaste Prítomie, ktorý vám prinášame v spolupráci s portálom skpodcasty.sk.